Slovenský olympijský a športový výbor a potom aj Slovenský atletický zväz prijal svojich najlepších z Banskej Bystrice, kde na EHOV získala Lenka Gimerská striebro v behu na 400 metrov a Anka Šimková bronz skoku o žrdi. Ako si dievčatá zvykajú na prvé dotyky s popularitou? Aj cestou domov na pumpe ma zastavili, že gratulujem, tak ako potešilo ma to určite. A príchod domov bol trošku zo slavou tým, že som mala aj meniny, tak sa to spojilo. Hlavne v tej Banskej, ja som na každých 10 metroch stála, vždy sa chcel niekto fotiť alebo mi gratuloval. To bolo celkom chaotické, ale tak bolo to pekné. Za každým úspechom mladého športovca treba okrem trénera hľadať aj rodiča. Ten predsa priviedol svoje dieťa k športu a nosil ho na tréningy. Pre mamu či otca to musí byť mimoriadny moment, keď jeho dieťa takto zažiari. To bolo neskutočné, ale hlavne taká nervozita a ja neviem, 3 dni my sme nič nevedeli robiť doma, lebo to bolo také neskutočné to bolo. To bol výbuch všetkých možných emócií od nadšenia cez dojatie, cez hrdosť, to bolo všetko.